Viete, čo v komunikácii znamená technika chytania rýb? Hovorí o tom, že keď idete na rybačku, tak ako návnadu nedávate niečo, čo máte radi vy, ale to, čo majú rady ryby. Dočítate sa o tom v tejto knižke Alana a Barbary Písovcov Úspešné komunikačné stratégie. Dozviete sa aj o technike úprimnej pochvaly cez techniku čo a prečo. Teda nepoviem len, že si dobrý tréner, ale poviem: Mišo, myslím si, že si fakt dobrý tréner, lebo tým klientom sa venuješ individuálne a oni to ocenia. Knižka hovorí tiež o tom, ako začať rozhovor, ako udržať záujem o rozhovor, ako narábať so strachom a s obavami, ako telefonovať a tak ďalej. A hlavne musím povedať, že je zrozumiteľná, je tenučká a určite ju môžem dať ako môj prvý knižný tip, ak chcete sa niečo viac dozvedieť o komunikácii. Takže Alan a Barbara Písovci Úspešné komunikačné stratégie. Pre ďalšie knižné tipy sleduj profil PM Voice Studio.